Rád bych popsal mistru Juraji Jakubiskovi k jeho 75. narozeninám, u nás mužů to není tajemství, hojně zdraví, fantazie, radosti, odvahy, ale i božího požehnání. Rád bych mu popsal, aby jeho velký sen o slovanské epopeji, o jeho velkém díku vzdání svatým Cyrilovi a Metodějovi stal se skutečností. V době, kdy zápasil o svůj život, byl jsem informován a opravdu jsem se modlil, aby tento muž, který obohatil naši kinematografii, ale který obohatil i náš život svými lidskými, duchovními, ale i postoji, které patří křesťanovi ze slovenského východu. Toho východu, který znám a kterého si nesmírně vážím. To je také jeden z důvodů, proč si cením mistra Jakubiska. Ať opravdu prožije ta další léta v tvůrčí činnosti s tou radostí i s tím nezapomenutelným kloboukem, který ho činí viditelným. Pán Bůh žehnej. Majster Jakubisko, aj keď takto na diaľku, ale nie menej úprimne, vám chcem zablahoželať k vášmu životnému jubileu a pridať sa k tomu moru gratulantov aj s mojou kvapkou vďaky. Tak ako sa teším z nášho osobného vzťahu, teším sa aj z toho, že vás Slovensko má. Za všetko, čo ste priniesli pre slovenskú kultúru, vám chcem aj týmito slovami ešte raz poďakovať. Postavili ste dom, zasadili ste strom. Strom, z ktorého slovenský film dneska môže zbierať ovocie. A nie len slovenský film, slovenská kultúra ako taká. Za to vám chcem ešte raz čo najsrdečne poďakovať a popriať vám veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a ešte aj veľa tvorivej iniciatívy. K Jurajovi mám osobitný vzťah, on to možno ani nevie, ale on ma uviedol do sveta filmu. Ešte pred vysokou školou som pár týždňov brigádoval v jeho štábe na filme Perimbaba. Robil som tam takého poskoka, chlapca pre všetko. Ale mal som možnosť ho vidieť na placi, mal som možnosť vidieť, ako tam priamo tvorí, ako si vymýšľa. Spomínam si, ako keď nebol prítomný, tak niekto z toho štábu si tak poťažkal, že Jakubisko je drahý, ale s Jakubiskom budeme slávni. A Juraj nám je naozaj drahý všetkým. Takže Juraj, dovol, aby som ti zaželal predovšetkým pevné zdravie a ešte, a myslím, že to je pre teba veľmi dôležité, energiu na ďalší film, ktorým nás všetkých potešíš. Milý Juraj, kvôli tomu, aby moja gratulácia mala svetové parametre, letel som až do Londýna. Želám ti predovšetkým veľa zdravia, pretože fantáziu ti želať netreba. Tu si vždy mal a máš. Videl som veľa tvojich nádherných filmov. Žiaľ, hral som iba v jednom. Tak buď taký láskavý, trošku sa zamysli. Počul som, že pripravuješ film o Veľkomoravskej ríši, takže hádam sa mi ujde buď Cyril, alebo Metod.
alebo aj obidvaja, ja to zvládnem. Všetko najlepšie.